Prečo si použil slovo najzradnejšie? Pretože v anglickej Biblii King James Version sa nachádza slovo deceitful. A toto slovo, toto miesto profesor Roháček prekladá ako najostivejšie. Keď si pozrieme význam slova deceit, zistíme, že medzi prvými miestami sa nachádza význam slova ako lož, klam a podvod. Prečo by bolo srdce človeka klamlivé alebo zradné? Za prvé si musíme uvedomiť, že keď hovoríme o srdci, hovoríme o myslení človeka. Netreba si predstavovať nejaké fyzické srdce. Apoštol Pavel hovorí, že myslenie tela je smrť a naproti tomu myslenie ducha je život. Pán Ježiš nám vysvetľuje, že zlé myšlienky vychádzajú znútra nášho srdca. Teda mali by sme si uvedomiť, že naše srdce zohráva dôležitú a zásadnú úlohu v našich životoch. Čo sa nám snažíš povedať? Snažím sa povedať, že nemôžeme našu srdcu dôverovať, pretože naše srdce bude robiť prirodzene to, čo je mu ľúbe, čo sa mu páči a čo mu vyhovuje. A možno niektorých nahnevám alebo nebudú súhlasiť, ale človek je prirodzene hriešny. Čo to znamená? Znamená to, že človek prirodzene má sklon alebo inklinuje napríklad ku klamstvu, kradnutiu, je agresívny, sebecký, kritický, neláskavý, nevľúdny. Nesie vo svojom srdci vraždu a smilstvo. Áno, je to duchovný boj a vieme, že diabol, nepriateľ našich duší, urobí všetko preto, aby ľudia nepoznali pravdu, nepoznali Božiu pravdu v Kristu Ježišovi. Dokonca napríklad aj v ezoterike. Vidíme, že sa spomína Kristus, ale nespomenie sa celá pravda. A pravda je, že bez Krista sme stratení, že hriech vošiel do sveta skrze prvého človeka Adama. A vieme, že cena za hriech je smrť. No skrze Krista vošiel život, nádej, a to máme nádej vo večný život skrze vieru v Krista Ježiša. V čom je teda zradné naše srdce alebo klamlivé? Zradné je v tom, že stále bude seba obhajovať a že srdce nájde výhovorku, aby obhajilo svoj hriech. A diabol nebude váhať zradnému srdcu poskytnúť argumenty, prečo je v práve a prečo je správne v úvodzovkách to, čo robí. Jedni z tých najväčších zločincov a jedni z tých najväčších zločinov na svete sa stali, lebo ľudské srdcia sa nechali oklamať. A svoje zverstvá a svoje vraždy páchali dokonca v mene Boha. Ale nebojte sa, Bohu sa nebude nikto vysmievať, nie že by si potrpel mať on pravdu a vyžadoval svoj názor na všetkých ľuďoch. On to nepotrebuje. On sa nepotrebuje obhajovať, jeho myšlienky sú čisté, sveté. Ale pozor, to neznamená, že nebude súdiť. A keď bude, ver, že to bude spravodlivý súd. Ako je napísané, všetci budú súdení na základe svojich skutkov. Áno, iba jeden skutok ťa môže zachrániť. A nie je to zákon. Lebo keby bývala spravodlivosť skrze zákon, Kristus by nadarmo zomrel. Ale je tu jedna jediná spravodlivosť. A to skrze vieru v Krista Ježiša. Božieho syna, ktorý aj keď nikdy nezrešil, šiel na kríž namiesto teba. A je napísané, že pre naše hriechy a naše nepravosti bol zdrtený. Nie tvoja svetosť ani tvoja dobrota neviedla Krista na kríž. Ale práve to, že bez Krista sme jedni smrteľní a hriešiaci ľudia plní zloby a sebectva a iných hriechov. Jedni viac alebo druhý menej. Ale stále platí slovo, niet spravodlivého ani jedného. Všetci totiž zrešili a postrádajú slávy Božej. A tak ťa pozývam, poď ku Kristovi, k Božiemu synovi, k našemu príhovorcovi, milovníkovi našich duší, ktorý jediný môže očistiť tvoje srdce, ktorý môže zmeniť túto premenu, túto zmenu zo srdca z kameňa na srdce z mesa, ako je napísané v prorokovi. Teda láskavé srdce ti môže dať iba Boh. On jediný môže zmeniť tvoj hriešný charakter na svätý, oddelený charakter odovzdaný Bohu. A neotálaj, lebo ako je napísané, dnes je deň spasenia.